Streda 22. apríla bola pre Prešovčanov, ktorí prechádzali centrom mesta, pamätná. Na hlavnej ulici sa objavil majestátny slon. Toto zviera, ktoré sa dožíva 80 až 90 rokov, priviedli zamestnanci cirkusu Aleš do parku na Hlavnej. Cestu so svojím zverencom merali do centra od Teska na Solivárskej ulici, kde majú rozložené svoje cirkusové šapitó. Okolo idúci sa nemuseli báť, pretože slonica menom Soňa je zvyknutá na ľudí. Ona už je zvyknutá, od malička je vlastne u cirkusu a tady to vlastně mezi lidi je na ně zvyknutá, protože děláme i fotky tady na té slonici, takže na lidi je zvyklá. Slonica v cirkuse Alež nie je osamotěná a na vystoupeních má i svoju kamarádku. Má tam ještě jednu slonici, to je zase indická slonice, ta je větší, jmenuje se Vanamana, ta váží 4500 kg. Jo, a dělají vlastně spolu takové hry všelijaký a tak dále. Nic, nedělají nic takový vlastně triky, že by bylo proti přírodě. Jo? Dělají všechno takové přirozené triky. A i napriek tomu, že tento slon so svojimi 3500 kilami je menší, mezi okolo stojacími vzbudzoval rešpekt. Co se vám na něm páčí? Že je taky velký. Menší děti rešpekt nemali a využili možnost Soňu krmit. A máme tady toho slona, vlastně děti ho můžou krmit mrkví, jo, zeleninu a tak dále. Jo. Páči se ti sloník? Nevěř, asi ano, to ano, ano, páči. Ako robí sloník? Urobil sloník, no. Čo hovoríte na to, že jste tu v centre města zbadali slona? No, je to super, hlavně pro ty děti, že to vidí takto naživo. To mě čekala, že v Prešove objaví se slon. To je neskutočné, hej? Ale som ráda, že tu prišiel. No a prečo? Nie, lebo je to také oživenie dňa. Všetci, ktorí nemali možnosť slona na Hlavnej vidieť, môžu si ho ísť pozrieť do cirkusu Aleš, ktorý je v Prešove do konca týždňa. Okrem slonov sú pre návštevníkov pripravené aj ďalšie atrakcie.